Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnes som mala na pláne točiť haul, zapol som si kameru, pripravila som si tu všetky veci a potom som 2-3 produkty odobrala a povedala som si, že nie, dnes nebudeme točiť haul, dnes budeme točiť moje obľúbené produkty, ktoré sa mi za daný mesiac páčili. Nazvem to obľúbené produkty za mesiac august, ale použijem ich dlhšie ako august, keďže je len polka augusta. Tak to nazvem august, lebo keby som to nazvala júl, tak už si na to nekliknete, lebo by to bolo staré, nie? Prvý produkt, ktorý vám spomeniem, mám momentálne na perách, je to 16-hodinový lip color od Dermacool, takýto dvojzložkový. Práve vyšlo 11 nových odtieňov, takže všetky ich tu mám, môžete si pozrieť aj na swatchy. Môj obľúbený je samozrejme ten Nude a je to odtieň číslo 14. Ako hovorím, mám ho na perách. Je tu veľa pekných rúžových, sú tu fialové, tmavo-červená, svetlo-rúžová, taká koralová. Niektoré sú trblietavé, niektorých trblietky nie sú, takže myslím si, že každá si môže nájsť svoju farbu, je tu aj taká tmavá hnedá. A momentálne, keďže tieto rúže sú veľmi populárne a ja som niekedy v minulosti robila na tieto rúže recenziu, vymyslela som si, že budem testovať odolnosť rúžu, tak prebieha u nich na stránke Dermacool momentálne súťaž o vouchery 40-eurové a aj o balíček takýchto rúžov. Tak sa zapojte určite, ak chcete, stále všetko, čo je v zľave, v akcii alebo zadarmo, nás poteží a oplatí sa to. Tieto rúžiky mám rada, naozaj sú dlhotrvajúce, vydržia na perách, príjemne sa nosia, pery nevysušujú, keďže táto druhá zložka je taká jemne leskla, ale je to aj taká starostlivosť, ktorá vám tie pery ochráni pred nejakým zasychaním produktu. Ak si dáte túto prvú zložku v naozaj tenkej vrstve, pekne to roztriete na pery, nemalo by sa vám nič stať a nemal by sa vám ten rúž droliť a mal by naozaj vydržať dlho. Ďalšie produkty, ktoré tu mám, sú od Yves Rocher, starostlivosť o vlasy, celá rada anti-pollution. Mám tu detoxikačný micelárny šampón, ochranný kondicionér na vlásky, potom detoxikačný ochranný ocot a ešte špeciálnu vec, detoxikačný vlasový peeling. Všetky tieto 4 Všetky tieto 4 prípravky sú bez parabenov, bez silikónov a taktiež aj bez farbiu. Krásne mi voňajú, je to taká sviežo, trošku sladká vôňa, veľmi pekná. Nádherne očistia vlasy. Ja som aj na svoj Instagram dávala príspevok s týmito produktmi a písala som tam aj svoje skúsenosti, že sa mi naozaj páči, ako tento šampónik vlasy čistí. Každý šampón vytvorí nejaký iný pocit na vlasoch, aspoň ja umývaní vlasov si dávam tak nejako záležať. Aj tým, že robím YouTube, tak sa snažím tak porozmýšľať, že čo sa deje s mojimi vlasmi, ako by som vám to opísala. Nie, stále je to jednoduché, povedzme si na rovinu. Tento micelárny šampónik veľmi pekne očistí vlasy, ale nevysuší ich. Niektoré šampóny majú totiž, aspoň z môjho pohľadu, taký efekt, že tie vlasy vysúšia až tak, ako keby ste si ich umývali s mydlom, čo tento nerobí, ale veľmi pekne ich očistí. A kondicionérik je taký, by som povedala, jemný. Sú kondicionéry zase, ktoré keď si dám na vlasy a umyjem, tak sa mi zdá, že nič sa nestalo. Potom sú také extrémne ťažké kondicionéry, ktoré cítim, že mi zaťažili vlasy, že tie vlasy sú také masnejšie, ten produkt naozaj sa na nich napil a tiež to nie je OK. Toto je niečo medzi tým, takže spokojnosť. A keď mám ale také trošku suchšie vlasy, tak táto starostlivosť mi príde slabšia, ale je veľmi príjemná, takže fajn. A ocot. Zaujímavá vec, detoxikačný ocot som ešte predtým vôbec nemala. Je to produkt úplne na konci, ktorý by ste mali použiť, aby ste docielili lesk. Dnes mám jazykové okienko, dnes mi pletie jazyk, aby ste zabezpečili, aby sa vám vlasky trošku leskli. A stalo sa, samozrejme, idem testovať, prečítam si, čo to má urobiť a dávam si pozor pred umývaním, pozerám si kvalitu vlasov, štruktúru vlasov, ako to vyzerá potom, keď si umývam vlasy, aby som vám vedela povedať. Takže veľmi pekne, jemne sa tie vlasy lesknú, majú taký nádych. Možno by to na prirodzených vláskoch vyzeralo oveľa krajšie ako na farbených, neviem, ale ja som videla tam ten jemný efekt. Nečakajte, že sa vám teraz vlasy budú lesknúť ako nejaká umelá parochňa, to vôbec nie. Ale zaujímavá vec, možno niektoré z vás používajú takéto octy, tak tu je takýto jeden. Detoxikačný vlasový peeling som ešte stále nepoužila, ale som veľmi za peelingy tým, že ja mám suché vlasy a snažím sa používať šampóny bez parabenov a bez silikónov, tak necítim, že by moje vlasy niečo také potrebovali. Ak vy používate ale ťažké šampóny, ktoré majú silikóny,
a ktoré napríklad to zistíte tak, že sa pozriete na šampón a má v sebe také trblietky a je taký mega super drogerkovi, tak tam sa môže stať, že potom tá vaša vlasová pokožka a dokonca aj vlasy sú ťažké, mastné, rýchlo sa vám mastia a vtedy je veľmi dobre si urobiť peeling. Tento detoxikačný peeling je super v tom, že obsahuje 100% prírodných častíc. Vlasový peeling je najlepšie používať ešte pred šamponovaním, malé množstvo si dáte do vláskov a premastrujete si pokožku hlavy. Jednak je veľmi pekne prekrví, zbaví vás tých silikónov a ak máte problém, že sa vám veľmi mastia vlasy a máte pocit, že sú také ťažké, že sú napité produktu, že v nich naozaj niečo je, peelingujte vlasy. Raz do týždňa je podľa mňa ideálne, ak máte ale fakt, že veľmi mastné vlasy a také ťažké, tak aj dvakrát do týždňa je to super. Ďalší produkt, ktorý tu mám, ktorý je mám obľúbený a ktorý vám chcem spomenúť aj teraz, lebo je akcia, je Bioderma Sensi Bio H2 micelárna voda. Momentálne prebieha vo vybraných lekárniach akcia 1+1 micelárna voda politrová zadarmo. Takže som vám to chcela povedať. Napísala som to aj na mojom Instagram a začala sa tam debata o tom, či je micelárna voda dobrá, či je micelárna voda zlá. Veľa z vás tam písalo, že to nie je dobré, je to škodlivé. Z môjho pohľadu micelárnu vodu veľmi rada používam, hlavne túto Bioderma Sensi Bio, som z toho spokojná a nestalo sa mi, že by mi nejak poškodila, nemám ten pocit, necítim, že by mi tú pleť nejako ublížilo, naopak ja práve si tú micelárnu vodu, hlavne túto od Biodermy, neviem vynachváliť. Ja ju používam tak, že buď sa s ňou odličujem komplet, čo je jeden krok, alebo niekedy, keď cítim, že hlavne v lete, tak si prvo odličím tvár odličovacím mliekom, potom doodličujem micelárnou vodou, umiem pleť a dám ďalšie prípravky na noc, nejaký nočný krém, krém proti vrázkam, všetko, lebo už ide akože vek, už som staršia a o tú pleť sa treba viac starať. Ďalší produkt, ktorý vám chcem predstaviť, je antiperspirant od Garnier, to je sprejová verzia, to je taká guličková verzia. A dosť dlho mi ležal v PR balíčku tak bez povšimnutia, pretože antiperspirant je pre mňa dôležitý, potrebujem mať istotku, nejdem skúšať zase niečo len tak a potom sa celý deň v práci potím, lebo to nezafungovalo. Môj antiperspirant mi ale jedného pekného rána došiel a tak som si povedala a spomenula, že aha, ten Garnier mám. Skúsila som ho, som s ním veľmi spokojná, prv som skúšala túto sprejovú verziu, ale skôr inklinujem ku guličkovej verzii len preto, že ten sprej, napríklad keď ste v posilke, ja to myslím, nemám rada, keď sa tam tie ženy začnú sprejovať, lebo oni si myslia, že ten produkt ide len pod tých pazuši, ale ide aj mne do úst, mne na tašku, na zem a nemám to naozaj rada, ale doma OK. Ja preto radšej používam túto diskrétnejšiu guličkovú formu, ale obidva sú dobré a teraz rozmýšľam, ako vám to opíšem, aké majú účinky. Stretla som sa s niektorými, ja to mám podpazušník, s podpazušníkmi, ktoré keď si aplikujete, tak potom máte to podpazušie také lepkavé, mokré a také nepríjemné. Otrie sa vám to celé šatstvo a presne preto sa stále snažím držať nejakého jedného produktu, lebo si myslím, že ostatné sú ešte stále na tej úrovni. A toto práve že nerobí, aplikujem si ho, veľmi rýchlo zaschne, veľmi pekne vonia, neobtiera sa o šatstvo a celý deň mi takto vydrží pekne v takom suchom stave, takže to podpazušie vôbec nemám vlhké ani také nejaké nepríjemne lepkavé. Ešte tu má napísané, že je proti žltým a proti bielým otláčaniam. Nepozorovala som zatiaľ vôbec žiadne takéto otláčania na oblečení, alebo že by mi zažltli biele trička, takže súhlasím s týmto tvrdením, ktoré majú na obale. A odporúčam vám to teda, ak chcete vyskúšať nejaký antiperspirant. Pozerám, čo som ešte zabudla a čo tu mám. Už vidím, mám tu ešte suchý šampón, takže dnes to máme toho viac na vlasy. Opäť som to chcela s vami prebrať, lebo som postla na Instagram tento Magic Shampoo. Aké máte skúsenosti vy s ním a či ho poznáte? Ja som ho prezentovala ako o triedu vyšší level, ako sú iné suché šampóny. Vy ste mi tam začali písať, že ste nespokojné, že s vašimi vlasmi to nič nerobí, že len pekne voňajú a tak ďalej a tak ďalej. Rozumiem, 100 ľudí 100 chutí, ale trošku ma to sklamalo z toho dôvodu, že podľa mňa ten šampón je veľmi dobrý. A teraz zase, každý očakávame od tých produktov niečo iné. Od suchého šampónu ja očakávam, že keď ráno vstanem a vidím, že mám takú tú začínajúcu mastnotu vlasov, ktorú už si z môjho pohľadu vyžaduje umytie vlasov, len nestíham, tak si dám suchý šampón, premastírujem a idem do roboty, celý deň mi to vydrží a potom večer si už tie vlasky umiem. A predchádzajúce šampóny, ktoré som mala suché, boli také, že áno, aplikovala som si ten suchý šampón do vlasov, premastírovala som, tie vlasy boli suché,
ale už som vedela, že ich musím dať do copu, lebo nemohla som sa dotknúť vôbec časti vlasov, pretože bol tam ten suchý šampón, aj keď som ho vyčesávala a úplne mi to začalo vysušovať prsty. Cítila som počas dňa, ako ma tá vlasová pokožka svrbí. Asi boli príliš agresívne a príliš mi tie vlasy vysušili, aj keď som si ich nedávala veľa. Tento sa mi práve že páčil v tom, že ako náhle som si ho aplikovala, mohla som aj prstami prejsť a nevysúšal tak pokožku, ale cítila som aj bolo vidno, že tie vlasy pekne zbavilo mazu. Ale nie extrémne, aby vlasy vyzerali tak sucho, ako keby som si na nich dala puder. Čiže, ak máte naozaj masné vlasy, tak možno tento šampón vám nevyhovuje z toho dôvodu, že vám tak nestiahne ten mas. Mne, ja mám suché vlasy, celkovo mám suchú štruktúru a pokožku hlavy, čiže mne extrémne toto vyhovuje a veľmi sa mi páči, že mi tie vlasy tak nepresuší, lebo iné šampóny to urobili. Čiže stále platí, že 100 ľudí 100 chutí. Tieto veci sú obľúbené z môjho pohľadu, vy možno máte niečo iné, je to samozrejme tak, že každému vyhovuje niečo iné. Toto boli moje obľúbenci. Dúfam, že sa vám video páčilo. Asi na budúce bude mikroskopové, keďže ste teraz momentálne v môde mikroskop. A vidíme sa najbližšie. Ahojte.